Ahojte priatelia, som v skleníku, viac menej je tu už všetko vyčistené, ešte je tu zo pár bazaliek a rozhodla som sa, že si prenesiem jednu rastlinku na zimu do kuchyne, aby som mohla mať aj v kuchyni cez zimu túto bylinku. Takže som si bazálku vyťahla aj s koreňom, dám ju do črepníka, pridám zem, trošku ostrihám a dám si ju do kuchyne na okno. Tam bazálka sa udomácni a pomaly vyraší nové výhody. Bazálku som si vytiahla zo zeme, má takýto koreň, trošku očistím, odstránim vysušené kúsky koreňov, do črepníka som dala zem, vložila som tam bazálku a zasypem ju zeminou. Trošku si ju ostrihám a dám do obalu. A je to hotovo. Prajem vám pekný víkend, priatelia. Ahojte!